Tráviť voľný čas s deťmi počas prísnych vládnych opatrení nebolo jednoduché. Žiadalo sa výjsť na čerstvý vzduch, hoci len pred dom. Rodičia a ich ratolesti sa po dlhom čase napokon dočkali voľnejšieho režimu na detských ihriskách. Mesto Poprad od 1. júna sprístupnilo detské ihriská, ktoré má v správe na verejných priestranstvách. Sprístupnilo detské ihriská len vo vybraných lokalitách. Je to 12 lokalít. Tieto lokality sú zverejnené na webovom sídle mesta Poprad. Ostatné ihriská ostávajú naďalej mimo prevádzky a taktiež všetky pieskoviská, ktoré sa nachádzajú na detských ihriskách, sú tiež mimo prevádzky. Aj pri tomto počine však platia určité zásady. Detské ihriska boli sprístupnené za podmienok nariadenia vlády Slovenskej republiky a to vlastne za predpokladu, že musia byť každý deň vydenzifikované. Tak z tohto dôvodu mesto Poprad vytipovalo tieto lokality, aby sme dokázali toto nariadenie splniť. Ak už nie nariadenie vlády, tak počasie v ostatných dňoch zatiaľ nedovolilo využiť ihriská naplno. Ak sa však na deti usmialo slnko, boli hneď vonku. Ich obľúbené ihriská im už chýbali. Veľmi sa teším, že sú otvorené ihriská, lebo som sa vonku nemohla dlho hrať. Je to dobré, lebo konečne sa malé deti môžu hrať a nemusia iba sedieť doma. Tešíme sa veľmi z toho, hlavne kvôli deťom samozrejme, lebo sa už doma nedalo vyhrať a my sme z paneláku. Takže sme radi. Keď boli zavreté ihriska, tak sme sa šli na pole hrať. Nie všetky ihriska boli teda sprístupnené. Ostatné si na nápor detí budú musieť počkať. Ostatné detské ihriska, ktoré mesto Poprad má v správe, budú spustené do prevádzky na základe buď zrušenia nariadenia vlády, alebo po prípade po uvoľnení podmienok na prevádzkovanie detských ihrisk. Epidemiologická situácia na Slovensku sa stabilizuje a tak všetci veria, že sa život aj v našom meste vráti do normálu čo najskôr.